Posledné humenné v bielom prišlo na Spiš bojovať o holý život a už po 4 minútach sa hostia museli brániť domácej 4-minútovej presilovke, lebo po zákroku Fossa na Archambaulta sa objavila aj krv. Presilová hra domácim vonkoncom nevyšla a úvodný gól zápasu padol až v 15. minúte. Skvelú prihrávku Nelisa využil Bakoš, keď v breakovej pozícii skoroval pomedzi betóny Kozla. Spišiaci mali v prvej tretine streleckú prevahu 10-4, ale o výsledku rozhodli až tej druhej, keď pridali ďalšie 4 presné zásahy. V 23. minúte Vanda stečoval strelu Mereška od modrej a v polovici zápasu Burgess vo výhodnej presilovke 4-3 po prihrávke Kerbešiana presne namieril na bližšiu žrtku 3-0. V zápätí Mereško v presilovke zvýšil vedenie Rysov na 4-0 a až potom prišiel gólový moment hostí. Presilovku pri vylúčení Grocha využil na zníženie náskoku domácich Linet, ktorý tečoval strelu Paršina. Ten istý hráč potom nedovolene zastavil prenikajúceho Džugana a rozhodca neváhal a nariadil trestné strieľanie. Bakoš ho s prehľadom premenil a zaokrúhl počet svojich gólov v sezóne na 10. V 49. minúte pridali domáci aj 6. gól a opäť bol dielom s chuťou hrajúcej dvojice Bakoš-Mereško. Slovenský útočník tentoraz prihrával a ukrajinský obranca efektne backhandom zakončil 6-1. Ja som to hlavne prehodil Igorovi, a on to krásne trafil, ale už som aj nejak nepremýšľal nad hat-trikom. A keby prišla nejaká šanca, samozrejme, že by som bol rád za hat-trik, ale skôr som rád za tie víťazstvá a za to, že tá hra sa posunula. V posledných 5 minútach prišli ešte 2 góly Humenčanov. Najprv Kuru vydoloval puk spod Suráka a potom predviedol svoju šikovnosť pereskokov. Víťazstvo 6-3 pozitívne zhodnotil asistent domáceho trénera Vladimír Záborský. Ten prvý gól u nás je veľmi dôležitý stále v tých našich zápasoch, takže sme sa nechytili a tú druhú tretinu sme odohrali už potom podľa našich predstav. Škoda potom toho záveru, kde sme vlastne dostali dva úplne zbytočné a hlúpe góly po našich chybách. Rovnako ho potešilo, že sa strelecky po dlhšom čase dvakrát presadil Bakoš a pridal aj 2 asistencie. Baky mu to všetci prajeme, pretože naozaj tvrdo pracuje na sebe každý deň a naozaj toto nejaké hokejové okolie, tí fanúšikovia to nevidia, ale naozaj Baky je jeden z prvých na štadióne a jeden z posledných, ktorý odchádza, čiže naozaj mu to veľmi prajem a je to dôležitý, taká spruha aj predtým, tá mentálna. Posledné humenné prehralo 6-krát za sebou a 5 kôl pred koncom základnej časti stráca na 11. nové zámky stále 9 bodov. Tréner Martin Štrba však nehádže flintu do žita. Ja nejsem človek, ktorý by niečo zabalil. To samý budú tlačiť do svých hráčov a ve hře je spousta bodů. Máme zámky, klíčový zápas pro nás pátek. A pořád věřím a doufám, jsem přesvědčený, že jsme schopní soutěž zachránit.